No pozrite sa na to. To je naozaj nádherné, nádherné divadlo. Tak krásne dobré ránko, máme tu ďalší víkend, za mnou vidíte nádherné hubové počasie, takže dneska večer nám napadol sneh u nás teda na Záhorí a na juhovýchodnej Morave celkem aj dosť, vlastne nejakých možno 5 až 10 cm. Tá krajina je naozaj nádherná teraz, ono to fakt nevyzerá, že by človek mal ísť niekde na huby, ale proste dá sa, áno, možno aktuálne budú trošku pozakrývané tým snehom, ale verím, že proste niečo sa nájde. Ja sa teda skutočne dneska hlavne budem sústrediť na hlivu a plamienky zimné. Po česky penízovka sa mi to noha, hliva samozrejme to isté, takže uvidíme čo dneska bude. Keď to stihnem, tak by som chcel možno si ešte nejaké pôvabnice fialové skontrolovať, ale tie miesta sú trošku ďalej od tohto, takže neviem, jak bude to časovo a tak ďalej. Zajtra určite čas nemám, takže dneska čo natočíme, tak to bude vlastne všetko. A ešte vám dám určite vám dám aj z minula, jak sme boli aj s kamarátmi vlastne na zbierať hlivu s udicou a kudlou na udici, takže to je celkom vtipné, to si určite užijete. Vtedy som veľa toho nenatočil, takže som sa rozhodol, že to takto, akoby že spojím, je to asi týždeň staré, takže určite z toho aspoň vy budete mať radosť a verím, že dneska teda niečo tu nájdeme. Dobre, tak sa tešte. Najprv skontroluj rýchlosť vietra. Masársky nôž ukradol niekomu. Asi, ale to bude chytať, keď to bude. No ty si najbližší. Do vody, budeš ty sa priprav, to je kráľa. Ja už to vidím. Budeš na PN-ku, nôž ti honí medzi čelo. PN-ku budeš mať dobrú, ty. Počkaj, ty si živnostník, ne? Či? On je všetko. On si vybaví. Roztáhneme trávnicu. Tam padá. To si vybaví. Vydaj. Tu mám kúš procentu, alebo na druhú stranu. Klapka poprvé! Jak na udicu hlivu sme chytali. Videl som živoce bárco. Ej. Udica z komišopu. To tak vypadá. Jedna hliva je to aj po tej ide hen. Nenásytný. Na kedej tej strane tu mi? Dobre ideš, máme ešte pôl metra. Dobre ideš. 15 juhovýchodne. To je ono. Európska priečka južne. Veže zrežeš ten strom. Ona mu spadne aj tak niekam preč. Trampolín od trávnicu pod to. Á, dobre, ide to len. Krásna. Jaro Halák. Say bye, Halák. To je trénujú po tento videu, kamaráde. Polovička ostala. A hej, ten pekný trs sedí, že na pleca niekomu. To tam necháš, no. Tady z boku nemáš také mladé, to jak... Neču, ne. Toto. Nevadí, prvý pokus. A si to oprboval, no. Áno, tak. Aj to co je, to je vysušené. Ideme na to.
tady špeciálny spôsob zdedil po svojho pradedu, ktorý to zdedil od svojho prastarečka. Že príto je osvedčený spôsob, ale nejak to asi nejde. Ale táto pomaločky jemným švihem vodorovne jak po máselku. A tam už Michal Sloboda tam má vynikajúci zákrok, ale nie! Čo teraz? To bolo... Vykúzlo to z lapačky. No pozrite sa na to. To je naozaj nádherné. Nádherné divadlo. Tu takto pod tým snehom vlastne hliva. Strašne ťažko sa to hľadá, naozaj je tu veľa snehu. To znamená, že skutočne ak neviete, nemáte tie tu svoje stromy nejakým spôsobom už nájdené, tak je to hodne veľký problém vlastne v takomto snehu. Ja si kontrolujem pár tých stromčekov a vlastne na veľa z nich zatiaľ nič není a tu som našiel vlastne prvý trsík, ale skutočne to je... Je to nádherné, takto pod tým snehom naozaj, naozaj rozprávkové. Tu máme takisto nejakú začínajúcu hubu. Takto vám to neidentifikujem, naozaj je to skutočne malé, takže ak by niekto vedel náhodou vlastne v tom videu, môže povedať. Ale máme tu ďalšiu rozprávku, naozaj nádhernú. Na tomto strome. Skutočne musíte vedieť vlastne, že ktoré stromy to sú, lebo je to strašne náročné proste to vidieť. To vidieť z diaľky, áno, štandardne proste tá hliva po tých stromoch ja z diaľky vidieť takto, akože jak je ten sneh vlastne po celom tom strome. Tak je to naozaj náročné, no ale pozrite sa, jaké rozprávkové zábery. A vlastne nám tá krajina ponúka teraz. To je skutočne paráda. Áno, a tu si to naozaj užijem, lebo tie hlivy sú naozaj po celom strome. Naozaj po celom strome. Toto som mal takisto, toto je môj poznačený stromček, takže nachádzam sa inak vlastne v lužných lesoch pri rieke Morava. Skutočne tieto lesy sú bohaté, či už na jar na syrovec, alebo vlastne teraz v zime na plamienky a hlivu, ale no pozrite na to. A to je skutočne parádne. Skutočne parádne. Niektoré skúsim aj otrhnúť potom vlastne takto, vlastne pod tým snehom, lebo rozprávková krajina. Skutočne už to pripomína Vianoce. Neviem, či to vidíte aj vlastne tu vzadu. Tie hlivy pokračujú ďalej. A sú aj vlastne z druhej strany toho stroma, toho stromčeka. Skúsim preskočiť, áno, takto vlastne tu. Niektoré už sú aj staršie, naozaj najvyšší čas bol na zber. Ešte som tu tento rok totiž to nebol, takže naozaj tu pozostávali a krásne dorástli. Pozrite. Niektoré sú naozaj na kosti zmrznuté. Alebo pod tou ťarchou snehu vlastne sa s nimi ťažko hýbe. No a tu je taký parádny trsík. Skúsime dať túto burinu preč. No. Pozrite na to. Áno, skutočne po celom strome. Po celom strome máme hlivu. Nádherné zábery. Čistiť sa to bude asi až doma.
skutočne neviem, jak by to dopadlo. Lebo sú hodne zmrznuté, no. Dobre, ideme. Ideme pozbierať a skúsim vám aj niečo z toho natočiť, jak to bereme s tým snehom, dobre? No, ideme na to. Počkajte, jak to zvládneme takto. Nebude proste ne až doma alebo respektíve necháme trošku odmrznúť. Odmrznú tie hlivy. Pozrite. Po strome to bude na plný koš. Už to vidím. Naozaj na tomto bude trošku viacej čistenia než štandardne, ale to nevadí. Pozrite. Naozaj, že jak je to ťažké s tým snehom. Sranda, naozaj takto som ešte hlivu, priznám sa, nezbieral. To sú ešte také miniatúrne. Skúsme tu. Toto vyzerá naozaj krásne. Skôr dáme dole sneh. Naozaj je lepšie tú hlivu odrezávať z toho stromu, ale proste toto sa fakt nedá. To bolo naozaj ťažké pre mňa. Ešte je to hodne špinavé, zmrznuté, čiže rezať do toho v tomto prípade není úplne dobré. Teda není to úplne jednoduché, tak by som to povedal. Nemalo by to tomu stromu nejakým spôsobom ublížiť, samozrejme, takto trhať, ale všeobecne je lepšie vlastne hlivu zo stromu odrezávať. Skutočne tie nožičky sú väčšinou tuhé, hlubiky, jak to nazvať, sú väčšinou tuhé, takže oni sa ani nejak extra nekonzumujú. Preto kľudne môžu zostať vlastne na tom strome. Tú kôru potom aspoň nejak vlastne nepoškodíte. Áno, ale keď sa to nejak opatrne vlastne vytrháva, zase to není nič zlé. No. Fakt parádne hlivy. Fakt sa to zle trhá strašne. Do ryti. No, budú hodne špinavé. Budú hodne špinavé, zmrznuté, takže budem sa s tým musieť aj doma nejakým spôsobom pohrať, alebo zase pôjdu teda nekomu. No ale paráda, sa naozaj tu dokážem nabrať plný košík úplne s prehľadom.
niektoré sú už naozaj staršie. Niektoré sú už také naozaj staršie. Tie hlivy. Nádherné hlivy. Už mám zmrznuté ruky. Je tu toho veľa, veľa. No tak tu máme aj prvé trsíky plamienky zimnej. Schválne som to trošku pooberal ten sneh, aby ste z toho niečo mali. Naozaj krásne začínajúce. To je úplne mladá plamienka, čiže nebudem z tohto brať naozaj vôbec nič, aj tak by z toho nič v podstate som nemal. Áno, skutočne toto je tak, ona rastie teda pomalšie, no v závislosti od podmienok. Čiže možno, ja neviem, týždeň, dva a mohli by sme ísť zbierať, možno skorej. Naozaj skutočne je to veľmi individuálne. No, každopádne túto tu nechám. Ak niekto niekedy plamienku zbieral, tak samozrejme vie, že výborná huba vlastne do polievok. Tuto úplne extra nebude vidieť ešte asi, ale skutočne plamienka zimná má takú krásnu tmavohnedú nôžku, tak to ju ľahko rozpoznáte. Ono aj český názov je penízovka sametonohá a skutočne tá nožička je taká sametová, naozaj zamatová, takže tak to ju ľahko rozpoznáte. Zbierajú sa väčšinou len hlavičky, áno, hlubík býva dosť tvrdý, takže tento hlubík neodporúčam, skúste to odstrániť a naozaj tie hlavičky do tej polievky sú úplne brutálne. Toto je nádherná huba, inak úplne krásne svieti zlato-žlto, takže tu bude nádherný trsík, len teda musíme vydržať. Verím, že sa sem vrátim a tento stromček si oberiem. No, tak teraz vyslovene náhodný nález, lebo už sa skôr sústredím na tú plamienku, ale zase o to krajší. Skutočne pozrite, toto je úplne čerstvučká hliva. Skúsim tu pristúpiť tú trávu, lebo zle sa mi kameruje. No, áno, vidíte tu úplne čerstvučká hliva. Ešte raz. Dobre. Takže takto. Áno, tu ešte malinké trsíky, je ešte aj z druhej strany, takže pôjdeme pozberať. No a skutočne, to je nádherná hliva ústricovitá. Táto ani zmrznutá není, takže skúsime použiť nožík, aby sa na to tak, akébyže ľahšie zbieral. Pozrite, krása. Aj z druhej strany nasnežené, takže toto bolo zakryté vlastne pred tým snehom a nádherná hliva ústricovitá.
No, tak tu máme ďalší krásny trsík. Plamienky zimnej, penízovky sametonohej. Tento už si zoberem, ten už je tak skutočne akurát, už to nejak extra lepšie nebude. Takže tento zoberieme aspoň. Uvidíme, čo bude ďalej, zatiaľ ich veľa není. V podstate oni sa len nejakým spôsobom rozbiehajú, takže dúfam, že ich tu bude časom oveľa viacej a že si ich ešte do toho januára vlastne užijem. Ono v podstate na tie huby ja chodím, dá sa to povedať, že celoročne, aj keď teda má to výnimky a tú výnimku vlastne tvorí práve to obdobie od januára do marca, kde skutočne neviem o tom, že by nejaké jedlé, dobré huby rástli, takže toto je jediná výnimka, jediné tieto 3 mesiace, kedy ja na huby nechodím, skutočne potom už začínajú smrčkovce české, kačenky po česky, takže tam sa určite chystám už. Dobre, takže takto a uvidíme, čo bude ďalej. No tak máme aj dneska koniec. Zase paráda, zase to dopadlo úplne na jedničku. Presne tak, ako som chcel. Hliva, plamienka, proste na tieto dve huby som sem prišiel. Obidve mám, plamienku samozrejme iba v malinkom množstve, ale to bude určite ešte lepšie. Každopádne maximálna spokojnosť. Keď sa za mnou pozriete, tak v tomto vyslovene nehubovom počasí naozaj skutočne dá sa proste nazbierať v podstate takmer vždycky. Dobre, takže nebude mať čo robiť napríklad aj do Vianoc, potom pred Vianocami nejaký už kľud a bude si chcieť zorganizovať nejakú prechádzku, skutočne sa dá ísť aj na huby v podstate v tomto období a môžete nájsť naozaj výborné jedlé huby ako hlivu a plamienku a dajú sa použiť v podstate takmer na všetko. Dobre, takže jednoznačne odporúčam, ešte vám ukážem vlastne ten košík, skutočne. Čiže takto nejak dopadlo teda dneskajšie hubárčenie, skutočne v tom vyslovene nehubovom počasí. Úplná paráda, ja som neskutočne spokojný a teším sa vlastne zase na budúce. Určite ešte vlastne do konca tohto starého roka budeme chodiť a rozhodne vám ešte vlastne nejaké tie videá a obrázky vlastne sprostredkujem. Dobre, OK. Teším sa na vás na budúce, prajem ešte príjemný víkend znova, majte sa, čaute. Ďakujem za každé kliknutie na like či odber tu alebo na mojom Instagrame. Pomáha mi to v mojej tvorbe. Čaute.